Dobrý deň, moje meno je Ľuboš Trubín, vítam vás na židovskom cintoríne vo Vrábloch. A toto podujatie organizujeme v spolupráci s mestom Vráble pri príležitosti Dní Európskeho kultúrneho dedičstva. Spolupodielajú sa už na tom spomínané mesto Vráble, občianske združenie Fontis, občianske združenie Vráble City a občianske združenie Lepšie Vráble v spolupráci so strednou odbornou školou vo Vrábloch. Po tejto prednáške o hodinu bude nasledovať prednáška potom v Šikovom kaštieľi. Ak by ste mali záujem, kľudne sa tam môžete presunúť. Moja prednáška bude trvať maximálne 30 minút. Potom, ak máte niektoré otázky, môžete aj počas toho, keď vás niečo napadne, kľudne sa opýtajte, nehanbite sa. Vrábelský židovský cintorín bol založený v polovici 19. storočia. Napriek tomu Židia sa spomínajú vo Vrábloch už v 17. storočí, kedy akýsi David Weiss v roku 1650 stavia na rieke Žitava pri kostole vodný mlyn. Potom sa dlho vo Vrábloch Židia neobjavujú, až niekedy v 18. 19. storočí, kedy prichádzajú do Vrábel prvé rodiny židovské, boli to Diamantovci, Šikovci, Polakovci, Rosenzweigovci. Dovtedy do tej polovici 19. storočia pochovávali Židov v okolitých dedinách, či to boli Žitavce, Lúčnica a tak ďalej. Na mieste, kde stojíte, boli všade hroby. Išlo o to, že tieto hroby časom poveternostná situácia teda respektíve mráz, dážď napadli, boli z nekvalitných materiálov. Tam vedľa neho stojíte napríklad jeden náhrobok, tu sú nejaké rozsypané, boli z nekvalitných pieskovcov, alebo ľudia dávali len drevené hranoly s nejakým nápisom. V súčasnosti sa tu nachádza zhruba 200 hrobov a ako som už spomínal, hroby vznikali najskôr tu postupne, tie najnovšie sa nachádzajú vzadu na židovskom cintoríne. Som rád, že existujú takéto stretnutia, lebo ja som nerozumel tomu, prečo napríklad tento hrob, ktorý je v tom rohu, sa nachádza práve tu. A dnes mi to vysvetlil jeden pán, ktorý sa poznal s dotyčnou rodinou. Ide o sestry Lampertové, ktoré spáchali samovraždu v čase, keď sa dozvedeli, že majú byť odvlečené do koncentračného tábora. A ako je to pri kresťanoch kedysi, tak aj pri Židoch, všetkých samovrahov pochovávali vedľa plotov. Väčšinou neoznačených, ale ten hrob potom časom označili. Niektoré náhrobné kamene sú ohnuté a niektoré padnuté. Je to v podstate spôsobené časom, lebo tie náhrobné kamene nemali betónový základ, v podstate boli len zasunuté do zeme. V zadnej časti sú niektoré úmyselne poškodené, alebo tam padla nedaleko bomba, takže sú tam, to uvidíte, niektoré sú poškodené aj týmto spôsobom. Čo sa týka samotných náhrobných kameňov, na Vrábelskom cintoríne sa nachádza, teda je tu pochovaných niekoľko významných osobností, niekoľko známych rodín. Prejdeme si postupne, poprosím vás, teraz prejdeme asi 10 metrov 20 a spravíme si také stanovištia určite, takže nech sa páči, môžete prejsť sem. V tomto hrobe odpočíva známy vrábelský židovský učiteľ Moshe Magner. On učil na židovskej elementárnej škole. Do tejto elementárnej školy chodili aj kresťanské rodiny a dôvod bol veľmi jednoduchý, lebo sa tu učili mnohé jazyky. Boli tu kvalitní učitelia z okolia, z Bratislavy, z Budapešti, z Viedne, takže mnohé rodiny, ktoré si to mohli dovoliť, tak v podstate nosili deti aj do tejto školy. Na niektorých náhrobkoch vidíte kamienky. Židia nenosia na svoje hroby sviečky ani kvetiny. Oni si v podstate uctia svojich príbuzných alebo známych položením kamienka na náhrobný kameň. Ďalší taký zaujímavý hrob je napríklad tento, ktorý je v Ohrádke, veľký biely. Je to rodina Polak-Pető. Najskôr boli Polakovci, potom si pomaďarčili meno na Peteovci. V podstate ich syn založil vo Vrábloch slávnu odstáreň na Hlavnej ulici. Určite poznáte tú budovu, je tam bioobchod, je tam paketa. A Jozef Polak-Pető je vlastne praprastarý otec známej slovenskej herečky Silvie Peteovej, ktorá nedávno zomrela, hlavne dubbingová herečka. Má tu pochovaných aj ďalších členov rodu, ako sú jej starý otec so starou mamou. Nech sa páči, posunieme sa trošku ďalej sem.
Tento hrob som si zámerne vybral z 3 dôvodov. Prvý dôvod je ten, že aby ste videli, ako v súčasnosti, respektíve 10 rokov dozadu sa začínajú konzervovať židovské hroby. Židia si väčšinou dávali betónové platne a na to osádzali, respektíve len položili náhrobný kameň, ak bol poškodený. Teraz to už nerobia, lebo zistili, že ten betón je trošku predsa len menej trvácny. Druhá vec, ktorú som chcel upozorniť, vlastne toto je hrob rodiny Špicerovcov. Bola to posledná žijúca rodina židovská, ktorá žila vo Vrábloch. Pán Gejza Špicer, ktorý zomrel v roku 1969, bol taký známy, by som to povedal, že kultová postavička mesta Vráble. Mal koníky, mal voly a chodil všetkým vo Vrábloch aj naokolo orať, pomáhal im s furmankami a tak ďalej. Čo bolo na ňom zaujímavé, tak v živote nikomu neprišiel v nejakom pracovnom odeve, vždy mal moderné čierne nohavice, aj keď pracoval, bielu košelu, širák. A práve tie koníky sa mu stali osudným, keď oral na vráblských vinohradoch, tak koňa poštípala nejaká osa alebo niečo sa udialo a jednoducho ho prešli tie kone aj s tým povozom. Takže on tragicky zahynul v roku 1969. Jeho pani manželka žila ešte pár 10 ročí po jeho smrti. Zomrela v roku 1993 a Židia, ak majú pohreb, keď mali, ale mávajú pohreb, tak oni v podstate svoje telo neboštíka zabalia do plachty, dávajú ho do neohoblovanej rakvy a vkladajú bez akéhokoľvek predmetu do jamy. Nedávajú na hroby kytice, nedávajú na hroby sviečky, ako som už spomínal. Napriek tomu, keď mala pohreb, tak prišlo sem veľa Vráblanov a všetci doniesli veľké vence, kytice, tak ľudia z náboženskej židovskej obce len pozerali, že čo sa to deje, akože nič to zlé nebolo, len bolo to také úsmevné, že sa tu stretli vlastne dve náboženstva. Čiže toto bola posledná rodina, ktorá žila vo Vrábloch. Teraz už Židia vo Vrábloch nežijú. Čo sa týka takého toho pomeru, tak vždy to bolo percentuálne zastúpené, 10-20% obyvateľov boli židovskí spoluobčania. Čiže ak koncom 19. storočia mali Vráble 2000 obyvateľov, tak z toho zhruba 200-250 ľudí bolo židovského vierovyznania. Na niektorých náhrobných kameňoch, keď budeme teraz postupovať dozadu, si môžete všimnúť, že v hore sa nachádza buď taká smutná vrba, alebo je tam židovská hviezda, alebo je tam nejaký džbán, alebo takto ruky. Je to, ako majú kresťania nejaké odnože v cirkvi, tak aj Židia mali kedysi také rôzne smerovania tie ich náboženstva, takže nič špeciálne to neznamená, len je to skôr také prikláňanie sa k tým jednotlivým smerom ich náboženstva. Náhrobné kamene sú väčšinou v 2 jazykoch, jazyku hebrejskom, čiže jidiš, alebo v jazyku nemeckom. Tie novšie hroby v jazyku maďarskom, alebo úplne vzadu sú aj v slovenskom jazyku. Teraz prejdeme k hrobu rabínovmu, tam vám poviem zase niečo viac. Nachádzame sa pri jednom z viacerých hrobov. Tento konkrétne patril vrábelskému rabínovi, volal sa Bernard Schwarstein. Celý náhrobok je v jazyku jidiš. Preklad vznikol úplne spontánne, keď sme pripravovali knihu, tak ja som myslím, že odtiaľ to nejak fotil celý židovský cintorín a tesne pred vydaním mi hovorí jeden pán zo židovskej náboženskej obce, že či viem, čo je na fotke, tak mi to hneď preložil, tak sme boli veľmi milo prekvapení. Potom sme o tomto Bernardovi zistili viac vecí. Ovládal asi 10 až 12 jazykov, napísal nejaké poviedky. Myslím, že 10 ročia bol rabínom vo Vrábloch, ale bol rabínom vlastne pre celý okres Vráble. Vráble boli vtedy okres, čiže bol rabínom aj okolitých obcí. A bol to jeden z posledných vrábelských rabínov. Napriek tomu, že bol tak významný, má veľmi jednoduchý hrob a potom si to môžete vlastne pozrieť, tie krásne písmená. Čo sa týka ďalších hrobov, ako som už spomínal, niektoré sú nahnuté tým, že nepriaznivé poveternostné situácie alebo dažde, čiže nemali žiaden betónový základ, oni sa sami ohli. Tieto zadné hroby, sem vraj tiež padla nejaká bomba, respektíve tu vybuchla. Niektoré sa zvalili, niektoré zvalili ľudia úmyselne v 80. 90. rokoch. Vidíte tu niektoré odštiepené náhrobné kamene, vraj je to spôsobené tým. Druhé, možno nejaké streľby
Tiež tu mladí chalani skúšali strieľať v 80. 90. rokoch 20. storočia, takže boli trošku zničené niektoré náhrobné kamene. Táto časť v podstate je novšia. Čo sa týka niektorých významných osobností, je tu hrob Gizely Šikovej. O hodinu, ako som spomínal, budeme mať v Kaštieli krátku prednášku tiež k Šikovcom. Bola to ich rodina. Zomrela v roku 1923. Vtedy boli ešte Šikovci židovského vierovyznania. Mnohé rodiny prešli na katolícku, respektíve konvertovali na katolícku vieru, aby sa zachránili. Práve týmto Šikovcom sa to stalo osudné, že pán William Šik s pani manželkou sú pochovaní na Vrábelskom kresťanskom cintoríne, lebo sa stali kresťania. V 44. ich počas bombardovania Nových Zámkov ich zasiahla bomba, obidvaja zahynuli a počas pohrebu v 44. Vtrhli na cintorín vrábelskí nacisti a zobrali ich dcéru do koncentračného tábora. Napriek tomu, že už boli pár rokov kresťania, takže ľudia boli zlí, sú zlí a budú zlí a bonzovali ich takto. Tam je hrob Bernarda Hechta, ktorý bol veľkostatkár v Telinciach. Potom tento krásny biely náhrob, respektíve sivý veľký, je tam nápis Samuel Adler. On bol známy vrábelský lekár, lekárnická rodina. Jeho prapra vnúčka, pani Magdaléna Sadlon, žije vo Viedni a je veľmi populárna spisovateľka románov pre ženy. Narodila sa vo Vrábloch. Ďalší hrob, ten čierny, tam sú Peteovci a už spomínaný starý otec herečky Silvii Peteovej. Možno vás tam niektoré mená budú miasť, že sú tam napríklad nejakí keméni, ale to bolo čisto o tom, že ľudia sa snažili nejak maskovať a menili si priezviska. Je tu takisto hrob Šarlota Diamantová. Ide o jednu z najstarších rodín vrábelských, ktorí sa prisťahovali do Vrábel. Samozrejme kolujú rôzne konšpiračné teórie o Židoch. Včera sme tu mali študentov zo stredných škôl, zo základných škôl, tak kládli rôzne otázky k Židom. A to, že sú nejakí Židia, že sú dobrí v bankovníctve, že sú dobrí finančníci, za to môžeme my a naši predkovia. Nielen v našom kráľovstve boli extrémisti, ale aj u nás král Žigmund zakázal Židom akúkoľvek činnosť, povolil im len podomový predaj. A keby vám teraz nejaký panovník povolí len spievať a vaše ďalšie generácie môžu len spievať, tak sa z vás stanú geniálni speváci, lebo len tomu sa venujete. Takže oni sa celý život mohli venovať len podomovému predaju, preto sa vyšperkovali na takých dobrých obchodníkov a bankárov. A tiež padla otázka, že ale Židia sú takí, no tak si zoberte každý z vašej rodiny nejakých členov, tak máte tam dobrých ľudí a takých ľudí, čo sa dobrými ešte len stanú. Takže či je to Slovak, či je to Žid, či je to Róm, všade nájdete aj takých ľudí. Ďalšia otázka možno bola zaujímavá, že prečo sa židovská náboženská obec nestará poriadne o cintoríny. Odpoveď je veľmi jednoduchá. Na Slovensku žije oficiálne 900 Židov, cintorínov je asi 1200. A tým, že Židia nám tu vybudovali krásne budovy, niektoré, ktoré sú našťastie ešte zachované v meste, v podstate väčšina budov krásnych, čo doteraz stojí, tých starých, postavili Židia, či je to Šíkov kaštiel, ďalšie budovy na Hlavnej ulici. Je našou takou psou povinnosťou sa starať o tento cintorín, aby sa zachoval pre ďalšie generácie. Napríklad naše občianske združenie zachraňuje cintorín židovský v Michali nad Žitavou, dobrovoľníci zo strednej odbornej školy tu vo Vrábloch čistia tento vrábelský cintorín. Čiže snažíme sa prinavrátiť tomu cintorínu nejaké dôstojné miesto, aby sme nezabudli na našich predkov, ktorí tu žili s nami. A ešte taká perlička, čo spomínajú starí Židia, ešte doteraz žijú. Napríklad niektorí by ste boli prekvapení. Napríklad stará pani Dukesová, ktorá žije v Tel Avive v Izraeli, má 112 rokov, je veľmi čiperná. A ďalší potomkovia, ktorí sa hlásia, prichádzajú v podstate každý mesiac, sem prídu nejakí 3-4 potomkovia na cintorín. Bol tu taký krásny zvyk vo Vrábloch ešte pred druhou svetovou vojnou, keď ľudia boli ľuďmi. A keď zomrel nejaký židovský spoluobčan a bol pohreb, tak všetci kresťanskí a židovskí obchodníci zatvorili svoje obchody na hodinu.
kým pohreb neskončil, potom otvorili, pokračovali. Takisto, keď zomrel nejaký kresťan, židia a tak ďalej. Čiže bola tu akási tolerancia, ľudia na to veľmi radi spomínajú ešte z tých starých čias. A týmto by som chcel vlastne aj ukončiť tú prednášku. Ak máte akékoľvek otázky, kľudne sa opýtajte. Ak sa hanbíte pred davom, príďte za mnou a budem sa snažiť zodpovedať, čo budem vedieť. Nech sa páči. Ak nemáte, tak kľudne si popozerajte zatiaľ cintorín, prípadne prídite za mnou a opýtajte sa. Dobre, ďakujem veľmi pekne zatiaľ.